Svelebený si Bože na veky, tvojich rúk všetko máme. Zvelebený si Bože na veky, dary ti prinášame. Ešte raz na jazere. Na jazere je veľká búrka, Ježiš so mnou loďke je. Na jazere je veľká búrka, Ježiš so mnou loďke je. On za ruku drží ma, loďka sadne kolemba. Na jazere je veľká búrka, Ježiš so mnou loďke je. Môžeš. A kto ti dal peniaze? Čo ste sa nepridali ku nám na spev? Ani nečul, mne tam húčalo CD-čko predu. Hej. Na vekia. Tam sa výhre.
Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Večer v ten istý prvý deň v týždni, keď boli učeníci zo strachu pred Židmi zhromaždení za zatvorenými dverami, prišiel Ježiš, stal si doprostred a povedal im: pokoj vám. Ako to povedal, ukázal im ruky a bok. Učeníci sa zaradovali, keď videli Pána. A znova im povedal: pokoj vám. Ako mňa poslal Otec, aj ja posielam vás. Keď to povedal, dýchol na nich a hovoril im: príjmite Ducha Svätého. Komu odpustíte hriechy, budú mu odpustené. Komu ich zadržíte, budú zadržané. Počuli sme slovo Pánovo. Ako sa volá toto miesto, na ktorom sa nachádzame tu na? Je tu tento kostol, ale tu dedinka, do ktorej sme prišli. Ako sa volá? Gaboltov. Každý vie, aj tí menší. Ťažké slovo na vyslovenie Gaboltov. Nie, aj Humenná, aj Gaboltov, aj Prešov, aj Bardejov. Tak ľahko sa to dá vysloviť však. No a my sme sem prišli preto, že chceme Pánu Ježišovi poďakovať. Vy ste ho prijali do svojho srdca, pristúpili ste k prvému svätému príjmaniu. A dnes na tomto mieste chcete Pánu Ježišovi poďakovať za to, že Pán prišiel. Kvôli tomu cestujeme dlhší čas, kvôli tomu ideme s autobusom, aj keď možno je to nepohodlné, aj keď možno by bolo lepšie, keby sme išli každý osobitne autom. Kvôli tomu sme čosi obetovali, aby sme prišli sem, aby sme Pánu Ježišovi poďakovali. No ale okrem ďakovania chceme prosiť o veľmi dôležitú vec pre náš život. Kto vie, aký sviatok, dôležitý sviatok, budeme slaviť zajtra? Bude nedeľa a zajtrajšia nedeľa sa volá nedeľou zoslania Ducha Svätého. A kto to je ten Duch Svätý? Ako by sme ho vedeli opísať, keby sa nás niekto pýtal? Lebo keď sa povie duch, tak väčšinou je to čosi také, čo nás straší. Aby sa birmovanci dobre pripravili na prijatie darov Ducha Svätého. Prosme Pána. Aby Pán dal robotníkom prácu, hľadujúcim chlieb a utrápeným útechu. Prosme Pána. Aby rodičia vedeli pomôcť svojim deťom pri hľadaní ich životného povolania. Prosme Pána. Aby deti z detských domovov našli starostlivých opatrovateľov. Prosme Pána. Aby naše farské spoločenstvo bolo poslušné vnúknutiam Ducha Svätého. Prosme Pána. Aby zosnuli, dosiahli Božie milosrdenstvo a mohli vidieť Boha z tváre do tváre. Prosme Pána. Bože, Ty si apoštolom zhromaždeným s Pannou Máriou udelil Ducha Svätého.
ísť s kávou. Ja som na obed myslela, že... To by si chcela. No čo kávu, nie? Sáška. Nejakému úrazu, tak radšej takto na polovicu. Dobre? Dovolte mi, aby som trošku povedala niečo o tejto našej krásnej bazilike, ktorá pochádza z prvej polovice 14. storočia, ale niekedy na tomto mieste, kde sa nachádza tento trojúdový chrám, sa nachádzal kláštor cisterciánov. Cisterciáni, vy čo ste nepočuli, tak to boli mnísi, mužská rehoľa. Keďže cisterciáni museli opustiť mesto Bardejov, tak vtedy o tento kostolík sa začali starať tunajšie Bardejovčania, presne povedané rímskokatolícka cirkev, ktorý vlastne až dodnes tento chrám patrí. Čiže kostol je rímokatolícky. Posledná časť, ktorá bola dobudovaná, bola táto južná, táto vznikla začiatkom 15. storočia. Takisto sa pristavila svätyňa. Svätyňa to je vlastne táto časť od schodíka až po hlavný oltár. Potom sa pristavila zakrestia. Zakrestia predpokladám, nemusím hovoriť, viete, na čo slúži. A nad zakrestiou s tým balkónom ten otvorený priestor, tak je to kaplnka zasvetí. Takže po našej ľavej, po pravej. Takže vlastne toto je ten symbol, asi práve to zlaté rúško. Spomínam to preto, pretože vtedy tá kavaria bola tak vyčistená, tak zaprečená, že boli obidve sivé. Vlastne všetky tri. Čím sa stal tento chrám? Je to pri tejto lavici, kde stojí pán kapln, tak tam v tejto lavici to je 12 sedadlova a v tejto sedávala mestská rada. Vlastne sudcovia, keď išli rozhodnúť na mestskú radnicu, tu nám prišli, pomodliť sa, poprosili Ducha Svätého, poprosili Pána Boha, aby správne rozhodli a potom si išlo vykonať svoje zasadnutie. Toto bolo ich miesto, dokonca každý mal tam svoje miesto, ktorý bol samozrejme neprítomný, sedadlá sa dali skápať, boli to vlastne ich namená vymedzené miesta. Čím sa stal tento chrám takým slávnym a známym, tak hlavne preto, že sa tu nás zachovalo týchto 11 gotických krídlových oltárov. Samozrejme, bolo ich viacej, pretože oltáre boli aj v kaplnkách, ale zachovalo sa iba týchto 11. Momentálne prechádzajú tiež rekonštrukčnými prácami, čiže oltár Panny Márie, vidíte, tamto prázdne miesto chýba. Má by sa v priebehu mesiaca vrátiť, tak uvidíme. Na každom oltári potom vy si môžete zblízka si už sami prejdete, máte napísané, komu je zasvetený a tak. Ale ja vám aspoň spomeniem z tohto miesta jeden najvzácnejší, najskostnejší z roku 1460. Dokonca turisti, aj tunajší Bardejovčania, tento oltár stále pokladajú za skvost a piechu v tomto chráme, aj napriek tomu, že už je ochudobnený o 4 plastiky, pretože to je... Nestávajte hore na tie dreva. Nestávajte na tie dreva. Alex, tu pri nás. Tak, aby som ťa mala na očiach. Nestávajte hore. No takú.
No? A Katka si ju zajtra zoberie na konvenciu a zase bude revať, že... Nie. Kto to má? Nie, on to má. Vy si dvaje. Kto to má? Len vy dvaje. Mám to. Ja to už nemám. Aj nás chytaj, máčo. Je veľká burka. A už sa tu nepustíme. No, mám to. Ja to mám. Ja som to mala aj Takže sme sa vrátili, vďaka Bohu, spokojnosti. Ďakujem vám veľmi pekne za tento deň, za spoločenstvo, ktoré sme vytvorili, za to, že sme spolu mohli navštíviť tieto miesta. No a veríme, že to nie je posledná vec, pri ktorej sme sa stretli. Dúfame však. No tak toľko ešte raz vďaka a rovno domov. Žiadne také ešte tam. OK, veľmi chcete, choďte z nás do Zlinu. Takže rovno domov.